prvom domácom zápase nadstavbovej skupiny o udržanie chceli futbalisti rúže bodovať. Táto skupina je proti minulým ročníkom vyrovnaná, preto každý bod je dôležitý. Rúža čakala na víťazstvo takmer 4 mesiace a prišlo v druhom zápase nadstavby. Trojbodový zápis ružomberskí futbalisti vybojovali na trávniku pod Čebraťom pod taktovkou asistenta Mareka Saparu, keďže trénera Jána Haspru na lavičku nepustil COVID. Prvý polčas veľa vzruchu ani na jednej strane nepriniesol. Mužstva sa snažili najmä nezlyhať v defenzíve. V 38. minúte získali Michalovce priamy kop. Center však, aj keď trochu neisto, pokryl debutujúci golman domácich Červeň. Hneď v úvode druhého polčasu sa rozvonila sieť za Červeňovým chrbtom, no Tandir v útoku fauloval a tak gól neplatil. Ďalší nedovolený zákrok Michalovčanov priniesol domácim nielen priamy kop, ale aj početnú prevahu, keďže druhú žltú a následne červenú kartu dostal Soler. Maslo smeroval priamy kop len do múru. K lopte sa dostal Brenku, za ten nebezpečne vypálil, no tesne minul pravý roh. Vylúčený stoper Michalovciam chýbal a rúža to využila. Regáli sa na konci 62. minúty krásne uvoľnil, potiahol útok a naservíroval ukážkovú gólovú prihrávku, po ktorej Gerec ani v páde nezaváhal. V druhom góle rúže mal opäť prsty Regáli, ktorého našiel dlhý pas v 16. a dobre načasovanou prihrávkou ponúkol šancu Kubíkovi. Ten ju využil a otvoril si tak svoj strelecký účet vo Fortuna lige. Ďalšie navýšenie vedenia mal na kopačkách Brenkus, ktorý si šikovnou stiahovačkou vytvoril šancu, no brankár hostí Markovič stihol zasiahnuť. Skóre sa už do konca zápasu nezmenilo a rúža tak vyhrala 2-0. Bolo to veľmi dôležité dneska zvyťažiť, pretože sme boli na tej negatívnej vlne a toto víťazstvo, hlavne pred reprepávzou, si myslím, že nám veľmi pomôže a bude aj väčší kľud v šatni, takže určite sme spokojní s dnešnými tromi bodmi. COVID nedovolil nastúpiť ani ružomberskej brankárskej jednotke Krajčírikovi. Zastúpil ho Jakub Červeň, ktorý ligový zápas odchytal pred vyše 2 rokmi ešte za Bčko. Svoje šance sa chopil a udržal čisté konto. Nebolo tam veľa ako nejakých šanci, čo mal super. Boli tam nejaké centre. Myslím, že som to vyriešil dobre. A už druhý polčas tu bol menej, viac menej noha, čiže som šťastný, že sme vyhrali a sme spokojní s tromi bodmi. O ďalšie body bude Rúža bojovať v sobotu 3. apríla von. Sily si zmeria s predposlednou Nitrou.